zapadol ako zapadol, lebo je iné, čo si videl a je iné, čo bolo. A to chceme slyšet. No, lebo podľa mňa, vieš, také tie holky ako jdeme si tuto spraviť přístřešek a tady to dřevo, neviem čo, mokré, neviem, chápeme sa? Tak to je zase jedna koťaková tvár, ale to, jaký je nervák, ako ja som sama rovnaký nervák, to je jedna vec, hej? To tam absolútne nie je. To, ako koťák potrebuje svoje minútky ticha, neviem čo, dýchať si a vystrieť sa na palmičke, to je zase ďalšia vec. Že proste nie, Sebík mi tak povedal jednu peknú vec, že proste to sú ľudia, ktorí sa pred tou kamerou pohybujú a vedia, čo môžu a tým sme sa nehali všetci doslova ojebať. A presne to tak aj bolo. Byly to jakoby, vnímáš, že to byly opravdu dvě tváře, když viděl kamery, tak se chovali jinak, jo? Já to říkám, že tam cítím to PR. Samozrejme.